Vítaj. Vítam ťa na mieste, kde sa všetko spomaluje. Kde sa ticho stáva liekom. Vítaj v priestore pokoja, ktorý práve teraz tvoríme len a len pre teba. A pre tento moment si môžeš dovoliť spomaliť. Dovoliť si cítiť a dovoliť si byť len ty. Na malú chvíľu môžeš byť len ty. Skús zaujať pohodlnú pozíciu. Nájdi si miesto, kde sa cítiš príjemne, kde sa cítiš zrelaxovane a uvoľnenie, kde môžeš byť len sám so sebou alebo sama so sebou. A teraz zatvor svoje oči a pomaly začni vnímať svoj dých. Nemusíš robiť nič. Len byť tu a teraz. Tu a teraz. Sám pre seba. Alebo sama pre seba. Teraz chcem, aby si sústredila pozornosť na svoj dých. Nadýchni sa a pomaly vydýchni. Tak. A teraz to niekoľkokrát zopakuj. Nadýchni sa a pomaly vydýchni. A znova. Nadýchni a pomaly vydýchni. Predstav si, ako s každým nádychom do teba prúdi energia a s každým výdychom z tvojho tela odchádza napätie. A už teraz si môžeš začať všímať, ako sa tvoje telo uvoľňuje. A je uvoľnené viac. A viac. A pomaly samo začína relaxovať. A teraz celú svoju sústredenosť prenesieme z tvojho dýchu na tvoje telo. A budeme ho postupne uvoľňovať a privádzať do úplnej relaxácie. Poďme začať pri tvojich chodidlách. A ty teraz sústreď celú svoju pozornosť na svoje chodidlá. Na to, ako sú položené. Na to, ako ich cítiš. A postupne budeme uvoľňovať tvoje členky, lítka a stehna.
A teraz máme uvoľnené úplne celé tvoje nohy. A môžeme pozornosť presunúť na brucho, na tvoj hrudník a ramena. Môžeme uvoľniť aj tvoje ruky, tvoje dlane a všetky prsty. A keď už máme uvoľnené celé telo, posledné, čo nám zostáva, je uvoľniť tvoju tvár. Dovol svojim viečkam, aby sa úplne zatvorili, aby zostali úplne zrelaxované a uvoľnené. Tak. Výborne. A teraz uvoľníme kútiky tvojich pier. A s ďalším výdychom kútiky tvojich pier klesnú dole. V tomto momente je zrelaxované celé tvoje telo. Je úplne uvoľnené a môže byť ťažké, alebo naopak úplne ľahké. Všetko, čo cítiš, každý pocit, ktorý teraz prežívaš, je úplne v poriadku. Môžeš si dovoliť byť úplne uvoľnený, byť úplne uvoľnená. A môžeme sa posunúť a uvoľniť tvoju myseľ. Teraz si predstav, že ideš po schodoch. Tie schody dôverne poznáš. Sú bezpečné. Sú masívne. A každý krok ťa vedie hlbšie a hlbšie do tvojho vnútra. A môžeš počítať so mnou. 10., 9., 8. A ty kráčaš hlbšie a hlbšie do pokoja, ktorý chceš zažiť, ktorý chceš objaviť. 7., 6., 5. A tvoja myseľ je už úplne utišená. Všetky myšlienky a emócie sa pomaly vytratili a tie zbytky, ktoré sú tam, sa vytrácajú teraz počas tohto kráčania po tvojom schodisku. 4., 3., 2. a 1. Výborne. Si tam? Si v bezpečnom vnútornom priestore, kde
kde sa môžeš stretnúť so svojou silou. Tak, výborne. V tomto momente je tvoj dých úplne iný a tvoje telo úplne zrelaxované a uvoľnené. A presne toto je to, čo si očakával. To, prečo si prišiel počúvať túto nahrávku. To, čo si prišla zažiť v tejto nahrávke. Keď sa poobzeráš okolo seba, chcem, aby si videla, že pred tebou stojí tvoja únava. Uvidíš pred sebou svoj stres a možno svoje napätie. Možno má tvár alebo farbu. Možno je to hmla alebo nejaká osoba, tlak či nejaký zvuk alebo miesto, ktoré dôverne poznáš. Čokoľvek, čo cítiš, vidíš alebo počuješ, je úplne v poriadku. Môžeš to pozorovať, počúvať alebo len vnímať. A ty len dýchaj a nasávaj energiu. A teraz si môžeš zobrať svoju silu späť. Tým, že ju príjmeš. Povedz jej: vidím ťa, príjmam ťa, si moja sila. A naopak, stresu, únave alebo napätiu môžeš povedať, že už ho nemusíš niesť. Že zostáva tam. A ty plná energie. Alebo ty plný sily. Môžeš odchádzať. A ísť na svoju cestu ešte hlbšie. Úplne hlboko do svojho vnútra. A môžeš si predstaviť úplne jasné a teplé svetlo, ktoré preniká do tvojho vnútra, ktoré rozpúšťa napätie a rozplýva stres. Jasné svetlo, ktoré zjemňuje tvoje vnútro. Svetlo, ktoré ti dodáva energiu a silu. A tvoja myseľ je teraz otvorená. Tvoje podvedomie počúva. A ja mu
práve teraz ponúkam nové kódy, nový jazyk tvojho vedomia. A chcem, aby si si hovoril. Chcem, aby si si pamätala, že si v absolútnom bezpečí, že tvoje telo vie, ako sa môže uvoľniť. Máš právo cítiť pokoj a zaslúžiš si oddych. V tvojom vnútri je ticho, mier a láska. Každý nádych ťa uzdravuje a dodáva tvojmu telu silu a pozitívnu energiu. Jednoducho a s nadhľadom prepúšťaš všetko, čo už ti neslúži. Tvoje podvedomie všetko, čo počulo, prijíma ako nové pravdy. A každá bunka v tvojom tele si ich pamätá. Môžeš si užiť túto chvíľu maximálnej relaxácie tvojho tela a uvoľnenia tvojej mysle. Môžeš si dovoliť byť chvíľu sama a byť chvíľu úplne uvoľnený. Teraz prichádza čas, aby si opäť začal vnímať svoje telo. Prichádza čas, kedy sa budeš vracieť späť z tejto relaxácie, z uvoľnenia tvojej mysle. A ty môžeš opäť začať vnímať svoje telo, svoje ruky, svoje chodidla, svoj dých. Výborne. Tak. A teraz ťa pomaly privediem späť. Budem počítať od 1 do 10. Veľmi pomalým tempom. Keď poviem 10, budeš úplne prebudená. Úplne prebudený, plný energie, radosti a pokoja. 1, 2. Začínaš cítiť tú príjemnú energiu. 3, 4. Vraciaš sa do svojho zrelaxovaného tela. 5, 6. Cítiš sa pokojne, ľahko a odľahčene. 7. Telo sa prebúdza. 8. Pocit mieru v tebe zostáva a pretrváva.
9, nádych a výdych. 10, úplne prebudený, úplne prebudená, oči otvorené a ty plný sily, plná energie. A teraz si tu. Znovu zrodený, znovu zrodená. V absolútnom pokoji. A ticho v tvojom vnútri ťa bude sprevádzať aj ďalej. Energia a vnútorná sila s tebou bude aj ďalej. A ja ďakujem, že si dnes počúval túto nahrávku a dovolila si zažiť niečo nové, niečo prínosné pre tvoje telo aj pre tvoju myseľ.